Prajem vám všetkým príjemné dopoludne. Som veľmi rada, že sme sa zišli napriek chrípkovej epidémii v takom hojnom počte. Veľmi vás vítam srdečne a vítam aj našich hostí, ktorí už sú tradične na fašianky s nami. Myslím, že sa tu dobre cítite, ale aj nám je s vami veľmi dobre. Fašianky je také obdobie, keď si môžeme pripomenúť, že trošku sa môžeme odviazať a zabávať bujarejšie ako obvykle. To neznamená, že netreba sa trochu kontrolovať, ale je to veľmi dobré obdobie, aby sme si pripomenuli, že aj radosť a veselenie patrí k životu. Od fašiangov do fašiangov do Veľkého piatku daj sa dievča pomaľovať, budeš mať pamiatku. Za oknami smiech a tanec, fašiangový harmatanec. Verte masky, tu je bál, fašiangový karneval. Máme tu pár úžasných našich obyvateľov, ktorí sa rozhodli aj vám všetkým spríjemniť a sebe tiež tento deň tým, že nám pripomenú, aké všelijaké masky môžeme nosiť vo svojom živote. Nech sa páči, poprosím prvú masku. No, dávajte si pozor, prišla vodnička. A ako dobre vieme, vodníci si schovávajú dušičky do hrnčekov, takže pozor na svoje dušičky. Lebo nejaké rybičky tu už našla. Pozor, pozor, začínate byť očarovaní. Ďakujeme veľmi pekne, dobre si obzrite masku a keď budete hodnotiť, tak ste si vedeli vybrať. Toto je veľmi známa postavička. Prichádza nám červená karkulka. Našťastie, tu nemáme žiadneho vlka, tak jej nič nehrozí. Dobre si pozrite, ako sa dá chodiť do lesa za každého veku. Pozor, prichádzajú indiánski bojovníci. Ako dobre vieme, v indiánskych kmeňoch mali vždy starejšinovia veľmi veľké slovo. Predstavujem vám najstaršieho obyvateľa nášho zariadenia ako zaslúžilého indiána. Môžete povedať hou a sadnúť si. Ďakujeme pekne. Dám rybanie. Zdá sa, že Indiana zaujal náš aniel. Možno príde k novému dvoreniu. Áno, takto sa ľudia môžu ľahko zbližovať. Nepotrebujú k tomu veľa. Ďakujem veľmi pekne. Áno, už aj hovorí, že prichádza. Aniela si treba považovať, nikdy nevieme, kedy ho budeme potrebovať. To je veľmi dôležitá bytosť, že? Wow, dávajte si pozor! Divočný západ pokračuje a prichádza veľký pišťovník. Aby sme sa začali báť. Dúfam, že zbranie je nabitá. Nie je. To nás utešilo, hej? Teraz sa veľmi pomocného dnešia si vyhľadáva nejakú partnerku, hej? A prichádza pani jeseň. Jeseň milujeme, je to niečo, čo je spojené s našim vekom. A kráľovná jesene nám predstavuje všetky krásne farby. Čo môžem to spraviť? Tak, je to veľmi dôležitá kráľovna, lebo v jeseni dozrieva všetko ovocie a úroda. To má ona na starosti, aby sme mali bohatú úrodu. Ale a máme tu ďalšiu zaujímavú kráľovnu. Tentokrát kráľovnú leta. Leto milujeme, leto nás dohodíva, môžeme chodiť na vychádzky, na zmrzlinu, že? Poďte ešte k nám bližšie. Aby si vás všetci mohli dobre obzrieť.
aká ste krásna. A leto sa už budeme tešiť, že? A vy máte radi leto? Iste. Ďakujem pekne. Nech sa páči, môžete si aj prísť. Teraz prichádza vládkyňa tohto ročného obdobia. Kráľovná zimy. Paradoxne s kráľovnou jary. Jedna vládne, ale druhá sa už chystá vládnuť. Ale zdá sa, že si dobre spolu rozumejú. Teraz je také počasie, prelína sa zima z jarou. Práve. Nedávno pani nám ukázala, aká vie byť hrozná, ale včera tak krásne svietilo slnko, že pani Jari povedala, na chvíľku sa vám ukážem už aj ja. Nie. Zatleskáme obidvom. Poďte bližšie. Prichádza nám cigánka. Prišla som vám poprať šťastia, čo vyhrám, tak vám dám. Veľmi prajná cigánka. Ale ak by ste niekto mali záujem, tajne mi povedala, že vie veštiť z ruky. Takže potom si ju odchyťte niekde. Za miernym pokladom veštíte. My sa rozdelíme spolu. Dobre, to ste nemuseli povedať, ale to ste nepočuli. Ďakujem pekne. Máme ďalšiu masku a spomeňte si na svoje detské roky. Prichádza Bibi dlhá pančúcha. Naša milovaná Bibi Kom. Všimnite si detaily, každá ponožka iná, to aj Harry Potter by bol rád. Myslím, že Bibi má veľa priaznicov. My sme sa rozhodli, že budeme mať klaunku. Máme feminizmus, nie? Prichádza naša klaunka, aby vás rozveselila, pobavila, zakývajte divákom, hej. Dávajte pozornosť, nespláčajte, alebo možno vystrekne voda. Takže pozor na to. Jeho excelencia prichádza. Veľa vážený vládca. Tak. Cigánku ste si vybral. No ďakujem, tak vidíte, ako honor dostane košom a nakoniec taká cigánka spraví kariéru na kráľovskom dvore. To je úplne super. Nech sa páči, usadte sa aj vaše veličenstvo. Vašiaky, turice, veľká noc vyjde, kto nemá chodnú, asi mamu bude. Ja nemám, len sa tak trásiem, dajte mi slaniny, nech sa mi pásiem. Vašiaky, turice, veľká noc vyjde, kto nemá chodnú, asi mamu bude. Ja nemám, len sa tak trásiem, dajte mi slaniny, nech sa vypásiem. Takže porota sa doradila a teraz sa dozvieme. Porota mala veľmi ťažkú úlohu, ale jednohlasne sme sa dohodli a dúfam, že budete všetci súhlasiť, že dnešná porota zložená z pani Alenky Ďurišovej a Zuzky Kryškovej, a ešte som mňa, rozhodla, že máme 13 prvých cien. Tak, zlaté. Potom podáme. Kúsu mu dáme, zaručujem a hotovo. Nech sa páči, gratulujeme. Zatlieskame im ešte. Nech sa páči, gratulujeme. Aj kolu. Pardon, náčelník Apačov, nech sa páči. Nech sa páči, Aniel. Červená čapočka má aj košík, vidíte? Ona sa dobre vystrojila. Nech sa páči. Terka na čapočka.
Počkaj. Zuzek, počkaj. Čo? Umýva, tak tu sa ja
som ja k vám chodieval do okienka, do vašeho, smutne som sa pozeral. Do okienka, do vašeho, smutne som sa pozeral. Smutný, buď veselý, ja ťa rada mám. Našu lásku nerozdvojím, iba hneď Pán Boh sám. Našu lásku nerozdvojím, iba hneď Pán Boh sám. Dobre, pozrite sa na Terezu. Na koho? Terka. Na zemi a nekvetnú oboje. Nebelička červenajú a nekvetnú oboje. Staninka hore. Dobre je, dobre, máte. Dobre, už to tak odložím. Výborne. Rastie zahrabočke, keď najkrásny rozmarín. A mne rastie pod srdiečkom, ten maličký kalizín. A mne rastie pod srdiečkom, ten maličký kalizín. Horejú! Yeah.